Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Rozumná obrana. Disko, ktoré známe z hračky, znie podobne ako to, čo rastie na smrku. Na smrku nerastie nič. Bože, nie. Žaludy. Žaludy. Tak čo rastie na smrku? Skúsi predstaviť smrek. Smrek? No, viem si ho predstaviť. No. A čo tam vidíš? Orechy. Využij inteligentne opevnenie, alebo si pozorne prečítaj zoznam stavieb, pasci, obranných prostriedkov, ciele ochran vidiečanov. Ogrovia zautočia spredu aj zozadu. Vytvor obranné prostriedky v správnom poradí, aby si ochránil vidiečanov pred lesným útokom. Na riadku 4 sa začína definícia funkcie, ktorá ukryje jednotky. V našom prípade to budú títo vidiečania. Prejdeme si indexami pola jednotiek. K danému indexu priradíme jednotku vidiečania a potom prikážeme tej jednotke, aby sa presunula do slepca 34 a riadok si určíme tak, aby ten vidiečan, aby tá jednotka s indexom 0 sa presunula na 10. riadok. Keď je i 0, toto vypadne a rozostup medzi tými vidiečanmi bude 12. Takže vidiečan s indexom 1 sa presunie na riadok 10 plus 1 krát 12, čo je 22. Vidiečania poznajú poradie stavby, takže si nájdeme tých vidiečanov. No a keďže sa píše, že vidiečania poznajú poradie stavby, tak by to mal poznať aj vidiečan s indexom 1. Dáme si do poradie stavby povedať, aby sme videli, čo to vlastne budeme stavať. Naozaj to vedia všetci vidiečania. Takže budeme stavať takéto ploty, palisády, ohnivú pascu. Takže tri palisády a dve ohnivé pasce. No a vidíme, že tento zoznam je oddelený čiarkou. Takže do premennej separátor oddelovať, či uložíme tú čiarku. No a teraz ideme rozdeliť tento reťazec do prvkov pola a výsledok uložíme do premennej typy. Tak použijeme tú metódu split s argumentom separátor. Počet vidiečanov a počet stavieb je rovnaký. Takže teraz si prejdeme indexami pre vidiečanov. Získame si prístup k vidiečanovi na zadanom indexe. Tieto x sa nachádzajú v stĺpci 16 a začíname od riadku 10. A rozostup je opäť 12, rovnako ako pri tom ústupe. Získame si typ stavby. Dáme si typ rovná sa. Spola s typov stavieb si vyberieme typ stavby s indexom i a prikážeme vidiečanovi. Postavil ten typ stavby na zadaných súradniciach x a y. Striehni na nepriateľov
a po útoku ogrov ustúp s Ihriečanmi. V cykle Valtru si budeme hľadať najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájdeme, tak tí Ihriečania ustúpia. Teraz ideme napísať cyklus Valtru pre boj nášho hrdinu s ogrami. Tento druhý cyklus Valtru má význam iba vďaka tomu, že tento prvý cyklus Valtru ukončíme tým breakom. Môžeme si ten úvod skopírovať. Budeme hľadať nepriateľov. Ak ho nájdeme, tak na neho zaútočíme. Je tam nejaká chyba. Ja som tu použil index I, ale tu používame tento index. Odoslať. Dobre, tento raz už vyzerá náš postup v poriadku. Ihriečania postavili obranné prostriedky v zadanom poradí. A Ária bráni. No, nie je to dobrá obrana. Ešte si zmeníme okuliare. Máme teraz, že hrdina vidí aj cez steny do nekonečna. To nám v tomto leveli nevyhovuje. Použijeme obyčajnejšie okuliare. Skúsime tieto, ktoré vidia tiež do nekonečna, ale nie cez stenu. Uvidíme, či to vyjde tento raz. Stavba je v poriadku. Jediným problémom bola obrana vpredu, ale tento raz už vyzerá, že to bude v poriadku, pretože naša hrdinka neustupuje, aby bránila Ihriečanov aj dozadu. Tam postačia tie pasce, ktoré postavili oni. A ploty, palisády. Celkom racionálne, na rozdiel od väčšiny žiakov. Zvisko ktorej známej hlečky znie podobne ako to, čo rastie na smrku? Na smrku nerastie nič. Kože nie. Žaludy. Žaludy. Tak čo rastie na smrku? Skúsi predstaviť smrek. Smrek? No, viem si ho predstaviť.